Ahojte, tu je Luigi a v dnešnom videu sa pokúsim vytvoriť oby za 1 minútu, 10 minút a 1 hodinu. A môžeme ísť na 1 minútu. Ok, dobre, čas nám už beží, tak ja si tu vyhľadám rýchlo oby. A dám tu napríklad toto. Musím rýchlo, lebo nám sa míňa čas. Napríklad teraz toto. Rotatnem to. Tak. Môžem tu dať ešte aj toto. Dobre. Teraz napríklad túto tower. A ešte napríklad tieto obskoky. Zasa tu musím rotatnúť. Dobre. OK. A potom môžeme nejaké takéto pluska tu dať. Fajn. Mám posledných 15 sekúnd. A teraz napríklad tu dám toto. Rýchlo. OK, a ešte rýchlo vymazať baseplate. A tuto, dobre, OK, dobre, tak toto si nemyslím, že by sa dalo hrať. No, toto bola 1 minúta. A teraz sa hneď môžeme ísť presunúť na 10 minút, ktoré dúfam už budú lepšie. Ako prvé som začal robiť veci, po ktorých budete musieť skákať. Najprv som urobil tento box a potom som urobil takúto stenu, kde som dal takéto drevo, po ktorom budete musieť skákať. Ako tretiu vec som urobil takúto železnú tyč alebo nejaké železo, čo bolo pomerne jednoduché. Ešte som to potom všetko encordnul. Ale než budeme pokračovať, tak by som vás chcel poprosiť, aby ste dali odbeň. A mohol som sa pustiť na stavanie. Najprv som tu dal tieto boxy, ktoré som náhodne zväčšil a rotatnul, potom som ešte vymazal baseplate a pokračoval v pokladaní boxov. Potom som tu dal tieto steny, ešte som tu plošinu dal trochu nižšie a náhodne som ich rotatnul. A ešte som tu dal tieto železa, ktoré som tiež náhodne rotatnul a dal. A potom som išiel robiť štart, kde som dal aj spawn point. A ešte som aj urobil cieľ. Nakoniec som ešte dal aj túto stenu. A všetko som to ešte aj raz rotatnul. A potom úplne nakoniec som tu dal ešte takúto trofu. Toto bolo 10 minút. Nebolo to nič moc, ale my sa môžeme presunúť na 1 hodinu, ktorá snáď už bude stáť za to. Urobil som oby, ktoré je v lese. Najprv som začal robiť stage. Ako prvý stage bol taký, že budete musieť skákať z jedného pňa na druhý peň a tie pne budú čoraz vyššie. Potom som urobil taký stage, kde budete mať 2 pne, ktoré budú rotatnuté a budete musieť skočiť z jedného pňa na druhý peň. Ako tretí stage som urobil taký, kde budú pne, na ktorých budú plošiny a vy budete musieť skákať na tie plošiny. Potom som urobil stage taký, kde bola rieka, na ktorej boli kamene a vy budete musieť skákať po tých kameňoch a keď spadnete do rieky, tak zomriete. No a potom som urobil taký stage, kde ste mali taký strom, kde bola diera a vy ste museli spadnúť do tej diery a keď ste do tej diery spadli, tak ste spadli do takej miestnosti, kde bola trhlina, ktorú ste museli preskočiť a keď ste do nej spadli, tak ste zomreli. Potom som ešte robil vchod do tej miestnosti a východ z tej miestnosti. No a potom som naskriptoval to, že keď spadnete do tej trhliny a do tej rieky, tak zomriete. Ešte som zdobil mapu tým, že som tam dal stromy. A dal som tam aj neviditeľné steny, aby to hráč nemohol nejak prejsť ten parkour. A potom som ešte urobil prvú osobu a zmenil nebo. No a vo finále to vyzerá takto.
tak, to by bolo z tohto videa všetko. Ak sa vám páčilo, tak dajte odber a napíšte do komentárov, či mám robiť viac takýchto devlogov. Ahoj!